Hoj do družiny! Dneska ideme preskúmávať budovu, kde žijú. Bezďaci. Bezďaci. Jegor. Ideme tam. Už sme tam raz naši bezďako, ale nenatáčali sme, lebo sme čo? Dementi. Hej. Stoj! Máš zapnuté svetlo? Máš. Mám. Svetla. Ona sa furt zatvára. Ja idem posledný, lebo tento one. Dobre, Lebo tak tu nakamerujem. Ticho, prvý. Choď. Máme tu nejakú paštiku. Nejakú tašku. Banku. Banku. A postielku. Ktorá je dosputovná. Máme tu zápalky. Sepujte, tu je niečo. Kanál. Máme aj zápalky. Zápalky máme. Super. Zápalky sme našli. Poďme teraz do druhej strany. A ešte Poďme do druhej strany. tento komplex má ešte druhú stranu. Hej. Takže sa uvidíme. Tu je druhá strana komplexu. A ty viete, A tam je zavretá. kde sa to nachádza? Bože, povedz mu dačo, iba Asi robíš. tam dole, nie? Ale v akom meste? Diváci, ty viete, v akom meste sa to nachádza? My sme v onom. My sme v Berlíne. No poďme. Preskúmať. Domček, stromček. Dácka, facka. Poďte. Nebíte sa tu. Kde? Ty Fredka, choď do útrání. Je zavreté. Dovidenia. Čo? Je zavreté. No, čo tam je? Igor. Áno, je konec. Takže rozlúčka, nič sme nenašli a... Matej ešte má už. Jo. Bye bye.